Ujo Ander, to prečo je to tak? A tam u susedov sú sami chlapci. No, a u týchto susedov sú same dievčatá. No prečo, prečo? No tak tam chodil Bocian a tu chodila Vrana. A to si nemôžu vymeniť s takou? Všechno, co má Ander rád. Ve středu ve 20.20 na Joy Family.